som Roro a vítam vás u prvej časti našich SQL tutoriálov. Áno, presne tak, toto je nová séria tutoriálov a ak náhodou neviete, čo je SQL, tak je to v podstate akýsi jazyk, ktorý môžete komunikovať s túto MySQL databázou. Táto databáza je veľmi užitočná hoci čo robíte, či už nejaký webový projekt, nejaký, no keďže tu mám Minecraft coding sériu, tak môžem spomenúť presne túto sériu. Presne s Javou budem potom ešte neskôr robiť tutoriál, ako to používať špeciálne s Javou. Ale táto séria je určená na to, aby som vás naučil nejaké základy SQL syntaxe, čiže chcem vás začiatok povedať, že je to veľmi jednoduché, veľmi rýchlo sa to dá naučiť. Ak viete po anglicky, tak to bude ešte jednoduchšie. No vlastne ak neviete po anglicky, tak to môže byť trošku ťažšie, ale tak nejak sa to dá naučiť vždy. Takže toto je phpMyAdmin. Keby niečo, tak toto nebeží na žiadnom serveri, je to na mojom počítači, tu na XAMPP Control Panel. Užitočná vecička XAMPP je pre Windows, sú špeciálne pre Linux a Mac, volajú sa trochu inak, treba si nájsť. Myslím, že nejak LAMP pre Linux a MAMP pre Mac, neviem, to si treba pozrieť. Každopádne vidíme, že nám beží Apache a MySQL Apache, aby vôbec sa tá web stránka načítala, to je na iný tutoriál, alebo si nájdete, čo to je. MySQL je tá databáza, tu chýba, to sú veci s portom. Ak by sa ste náhodou inštalovali tento program a píšete nejakú takúto chybu, tak máte niečo zle s MySQL portom, alebo s Apache portom podľa toho, čo vám tam píše. A buď si to môžete zmeniť ten port, alebo ako je a vypnúť to, čo ten port bralo. Takže tu nás v phpMyAdmin, pripojený ako root, no bez hesla. Kľudne sa snažte napojiť túto databázu bez hesla, nebude mi to vadiť vzhľadom k tomu, že je na mojom počítači a neviete sa do nej dostať. Ale tu vidíme, že máme nejaké náhodné databázy. Ja si urobím novú databázu, nazveme si ju tutoriál a vytvoríme, takto sa robí databáza v phpMyAdmin. Predpokladám ale, že takto to bude v XAMPP, ale ak to robíte na nejakom serveri, čo je úplne v pohode, vyzerá to takisto, tak možno, že budete mať iba možnosť pridať tabuľky alebo čo. No, takže v dnešnom diele by som vám chcel ukázať, ako vlastne pridáte do tejto databázy nejakú tú tabuľku. Čiže je to veľmi jednoduché, sú dve možnosti, buď to pridáte cez SQL, čo si o chvíľu ukážeme, alebo to pridáme cez phpMyAdmin, čo je tá jednoduchšia možnosť. Čiže dáme si napríklad, ja neviem, users. Databáza, tabuľka users. Bežná databáza, ktorú by ste mali pri nejakých užívateľoch. To vyzerá trošku metúco, ale nie je to nič metúce. V podstate tu dávate, tu nastavujete stĺpce databázy, tabuľky. A potom neskôr, keď bude tabuľka hotová, tak do nej môžete pridávať postupne riadky a stále budete musieť špecifikovať každý stĺpec. Čiže proste to sú také kategórie, čo chcete ukladať. Takže budeme chcieť ukladať ID klienta, aby sme ho vedeli nejak jednoducho identifikovať. A ako ďalšie môžeme dať name ako meno. Toto bude varchar, čo znamená text. Tu je dĺžka. Myslím, že 30 znakov bude stačiť na meno. Ďalšie môže byť heslo. Samozrejme, heslo sa väčšinou nezvykne ukladať do databázy, len tak je dobre ho nejak aspoň zahešovať alebo niečo také. Ale tak to už je na vás každopádne. Tiež si tu môžeme dať varchar, ja neviem, 40, nech je to určite dobré. A aby sa nepovedalo, tak si tu ešte pridáme e-mail, tiež varchar, napríklad 50, že keby náhodou mal dlhý e-mail. Keby niečo tak int, ak neviete čo to je, tak to je číslo, nie desatinné, musí byť celé číslo tento údaj. A varchar je text, môže tam byť aj znaky, myslím, že aj čísla. Tu na dĺžku netreba nastaviť, tam je dosť dlhá defaultne. Tu sú ešte nejaké iné údaje, to si zistíte, alebo napríklad decimal by malo, alebo aj double by malo byť desatinné číslo. Vidíte, že teraz mi tam dokonca aj píše nejaký popis, čiže to si môžete nájsť. Boolean je pravda, nepravda, ako to tam vidíte. A tak ďalej, je ich tu dosť veľa, takže si treba trošku si pohrať. Úložný systém necháme inodb, tým sa nebudeme zapodievať, trošku na dlhšie vysvetľovanie. A chcel by som vám ukázať ešte dve veci. Každá MySQL tabuľka by mala mať jeden stĺpec, kde bude každá hodnota iná. A
je to dobre zaužívané, väčšinou to potom vyhazuje chyby alebo tak, ale je to každopádne pre lepšiu identifikáciu, aby nenastávali chyby. A tento stĺpec je dobre označiť tu na v index a primary. Vieme, že ID asi nebudeme dávať každému, budeme dať každému iné, čiže toto bude ono. A ak sa vám nechce pri každom užívateľovi, ktorého budete vkladať do tabulky, vypisovať jeho ID, ale chcete, aby sa automaticky zvýšilo pri každom, nastavíte toto AI, čiže auto increment, čiže slovenský preklad niečo ako automatické zvyšovanie. Neviem, či je to dobrý preklad, ale niečo také. A tu už máme tabulku users vytvorenú. Zatiaľ to sú len stĺpce a nevieme si veľmi pozrieť tabulku. No tak to vyzerá, lebo tu nič není. Údaje do tabuľky budeme vkladať až v ďalšom dieli. A takže, no, môžete ešte takto vidieť, že tu sú nejaké stĺpce a tak, keby ste si chceli pozrieť, môžete dať takto stĺpce, keby ste to chceli editovať. Môžete tu na zmeniť, tak tu na skôr zmeniť, keď chcete zmeniť jeden stĺpec nejaký. Môžete dať tu na pridať jeden stĺpec po e-mail, keď chcete tam pridať stĺpec a tak ďalej. Myslím, že tomu nejaké už chápete. A ďalšia možnosť ako pridať tabuľku je samozrejme cez SQL, čo je táto tú vec. A prečo by sme pridávali tabuľku z SQL, keď to ide takto jednoducho cez phpMyAdmin? Predstavte si situáciu, že chcete svojou webovou aplikáciou alebo akoukoľvek inou aplikáciou v podstate pridávať nejakú tabuľku. Proste buď webovou, javovou alebo čo. Java nevie narábať s phpMyAdminom, ale vie mu poslať príkaz. A príkaz na vytvorenie tabuľky vyzerá nejak takto. Create table. Nemusíte dávať, no ešte predtým, než to tu urobím, tak vám poviem pár vecí na začiatok. Poprvé, MySQL syntax nie je citlivá na zmenu riadku ani na medzery. Môžete tam mať medzery, koľko chcete, môžete tam mať enterov, koľko chcete, nerobí to žiaden rozdiel. Po druhé, je zvykom v MySQL syntaxi dávať slova, ktoré sú príkazy a nie názvy veľkým písmom. Netuším, prečo to tak je, ale tak už som si zvykol, je to tak aj prehľadné. A no, môžeme sa vrátiť späť k tomuto. Takže create table, vytvoríme tabuľku s menom, aby nebola rovnaká, že users, tak si dáme napríklad neviem, payments ako platby. Neviem, prečo to všetko pomenúvam po anglicky, nepýtajte sa ma. A samozrejme si tu môžeme dať ID int. Takže teraz vytvárame tabuľku payments s ID int, lebo no, tu na teraz máme vytvárané tabuľky medzi týmto zatvorkami a tu nám musíme čiarkami vymenovať všetky stĺpce. Nemusíte dávať na nový riadok ako ja, môžete to kľudne dať hneď za to, ako som povedal, neurobí to rozdiel. Môžeme si tu dať amount, double, to by malo byť desatinnom, amount, no, jak sa povie amount po slovensky, hodnota platby alebo výška platby, no, tak to voľne preložím. A user in napríklad môže byť, teraz si tu môžeme dať iba ID toho človeka, čo to kúpil, čiže ID z tejto druhej tabuľky, takže to bude už iba číslo. Čím šetríme miesto, ako keby sme tam chceli dávať všetky tie jeho údaje znova. A no, dajme to, že je to všetko, nechce sa mi už viac do toho písať. Avšak ešte jedna vec nám tu chýba, a to je primary key. Presne tak. Primary key v zatvorke bude ID. Ešte sa zabudol tu na int auto increment. Tak, za toto môžete dávať ešte tieto hodnoty, ak si dobre pamätám. Dúfam, že to nebude zle. O chvíľu uvidíme. Int auto increment a double int primary key bude ID. A si to skopírujem, keby dačo bolo zle. Dáme vykonaj, týmto to pošleme. A ako vidíme, vyzerá to v poriadku. Payments tabuľka bola vytvorená. Pozrieme si stĺpce. Toto má auto increment. Má to primary, čiže všetko funguje ako má.
Bol to trošku dlhší tutoriál, ďalšie by mali byť jednoduchšie. V ďalšom tutoriále by som vám chcel ukázať, ako pomocou týchto SQL príkazov pridávať veci do tabulky a potom aj ako z nej vyberať tieto veci. A dá sa k tomu dosť veľa toho povedať a viem, že veľa z vás čaká na tutoriál, ako to používať s Javou a ten príde tiež. Ale táto séria, dúfam, bude pokračovať tiež. Takže to bolo všetko z tohto videa a zanechajte samozrejme like, ak sa vám páčilo, subscribe, ak chcete byť informovaní v ďalších videách a nejaký ten komentár, ak čo nejde, aby niečo chcete poradiť, čo povedať. Čo k tomu dať, majte sa.